Začíname takou témou, no poviem potom k nej, teda čo si myslím, ale veľmi zásadná. Dávajte pozor. Do 6. februára potrvá iniciatíva Vesmírna pošta, v rámci ktorej môže ktokoľvek poslať zvláštnu pohľadnicu na adresu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Otázka, na ktorú organizátori iniciatívy hľadajú odpoveď, znie. Prečo Zem potrebuje vesmír? Nápady môžete napísať alebo nakresliť na pohľadnicu, ktorú táto raketa nejaká vyniesie na obežnú dráhu. No a keď to môže robiť ktokoľvek, to znamená, že aj ktokoľvek z nás, menovite pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. No tak, kto ide prvý? Marian, daj. Ja by som povedal, že tá otázka je troška nešťastne formulovaná. Mne to pripomína, ako keby to bola otázka, prečo zrnko piesku potrebuje Saharu? Tak. Neviem, či ste videli ten film, kde hrali Julo Satinský a Milan Lasica, Mimozemšťanov. Srdečný pozdrav ze Zemnekoule. V 83. to nakrutili. A oni prišli až na Zem. Prišli do takej krčmy, kde stavební robotníci v tých vakovaných, vatovaných sákach sedeli, popíjali. A prišiel stavby vedúci. A keď ich zbadal, jak tam všetci sedia, pijú, tak povedal, zatracená práce. Prišiel k ním a snažil sa ich presvedčiť. Choďte pracovať, choďte stavať, choďte budovať. Spoločnosť to potrebuje. Tak ho poslali kade ľahšie. A keď od nich odchádzal, tak hovoril, skurvená práce. A Lasica ho zastavil pri východe a ako mimozemšťanu položil otázku. Prosím vás, nemieli by ste pro nás nejakou zatracenou, skurvenou práci? No, ja pracujem vtedy, keď nemám čo robiť. Ale keď by som teda mala k tomuto povedať, môj ujo bol poštár a on sa vyznal v pošte, jak málo kto aj vo vesmírnej. A keď teda sa dopočul, že alebo keby žil a dopočul by sa, že chceme posielať na obežnú dráhu nejaké karty, tak by sa dobre tomu zasmial. Pretože niektorí moji rodáci dodnes neveria, že raketa pristála na mesiaci s ľuďmi. Totiž celkom logicky si myslia, že keď ten mesiac cúva a je tam už len taký malý roštek, ako môže trafiť taká raketa práve na tento kúštik? To dá rozum. No, ty si šéfka tohto hnutia. Nie, ale to je pravda. To nie, že to natočili to schválne a Turci vyrobili, lebo to je turecký znak, vieš, ten rožok taký. A tamto natočili, v živote nikto nebol na mesiaci, že to je taká. Buďme trošku rozumní. Áno. Buďme realisti. Nechcem teda sa nikoho dotknúť. Ty si to povedal tak veľmi pekne s tým zrnkom piesku. Ja si myslím to isté, ale mňa to až tak nahnevalo, že to, s takýmto dovesmi. A ešte vám poviem, že som počúvala v rozhlase odbornú debatu o tom, ako veľmi je už vesmír zasvinený, keď to takto poviem. Koľko je tam už smetia odpadu z tých rakiet rozpadnutých a staníc a neviem čoho. Uvažujú dokonca o nejakom vesmírnom vysávači, že by sa to nejako čistilo. A my tam ešte chceme posielať. Tak ja, milí priatelia, žiadnu pohľadnicu do vesmírneho koša posielať nebudem. Aj keď som z tých, ktorí pohľadnice stále posielajú. A poviem vám top zážitok môj z konca minulého roku. Išla som s pohľadnicami na poštu. Normálne som tam odovzdala 7-8 pohľadníc. Mladý muž s copíkom tam sedel. Teraz dával tie pohľadnice do toho streja. Asi musel inak ceny, lebo taký bol z toho nervózny. A hovorí Brno, Martin, Ohio, no, Žilina, Sydney. A tak to komentoval a po chvíli sa potom na mňa tak pozeral a hovorí, prepáčte pani, vy máte mobil? A ja hovorím, no mám. A čo? A v tom mobile na týchto tu máte kontakty? A ja hovorím, no mám. No tak potom vám už len rozum chýba. Prisahám, že aj som sa chcela uraziť, ale potom som sa tak schutí na tom zasmiala, že dnes už nás, čo posielajú pohľadnice, považujú za bláznov alebo za hlupákov, tak kde ešte do vesmíru? Ja teda neviem, čo poslať do vesmíru, ale ja by som vedel koho. A viem, ale nepoviem. Dlhý zoznam. Klasik. Takže nepoviem naozaj.
A viete, že u nás je také zaužívané, že choď tam a tam, choď tam a tam, keď sa niekomu nepáči, tak niekedy človeka pošlu do nejakej časti ľudského tela, niekedy do pekla, do frasa, choď do čerta, ja neviem čo. Nebolo by krajšie, keď sme si zvykli, choď do vesmíru. A to je také preduchovnelé, nie? Ale ak môžem nadviazať, ja som najprv, keď som si to čítal, tú tému, tak som prečítal, že vesmírna pošva. A ja som hneď zbystril pozornosť, lebo to by až zbudilo pozornosť slovenského publika o vesmír, ale čo som chcel povedať je, že tak ako si Milan hovoril, že ja som tiež si vravil, že mňa by strašne bavilo, ja si tiež súhlasím, nebudem posielať žiadnu pohľadnicu, ale chcel by som vedieť, čo by napísal Andrej Danko na takúto pohľadnicu do vesmíru, lebo ja by som jeho normálne menoval za splnomocnenca vlády pre medziplanetárnu komunikáciu, že keby raz prídu, tak na to prvé bilaterálne stretnutie jeho by išiel on. A podľa mňa to by vyzeralo, on by niečo začal, on by sa na sa pozerali, že čo hovorí? Niečo o horúcom gaštane zodpovednosti. A teraz čo chcú? Nejaký ostrov listvo, vieš čo, pome mi radšej domov. Takže